Dnes si predstavíme značku Acheron, niektorí už ju možno poznáte. Je to švajčiarsky výrobca tlmičov. Je výnimočný najmä svojou radou Hexalook ACS-E1, ktoré sú rýchlo montovateľné na úsťovku takýmto jednoduchým pohybom. Hexalook preto, lebo vlastne môžeme nahodiť tento tlmič v 6 rôznych pozíciách. Preto je to Hexalook. Tlmič je vyrobený z nerezu. Výrobca na všetky svoje produkty poskytuje 30-ročnú záruku. Tlmič je nerozoberateľný a nemusíte ho vôbec čistiť. Samozrejme, keď vystrelíte väčšie množstvo rán, môžete ho vyčistiť, avšak nemusíte kvôli záruke. Výnimočný aj tým, že vlastne po namontovaní na zbraň nezmení nástrel, čiže tak, ako máte nastrelenú zbraň s úsťovou brzdou alebo nahodeným tlmičom, bude to úplne jedno, nemusíte riešiť nejakú korekciu. Čo u niektorých iných výrobcov môže byť problém a teda môže zmeniť nástrel. Tento tlmič sa vyrába v kalibroch 5,56, 300 blackout a 7,62. Takisto sa vyrába 5,56 kompaktná verzia. My odporúčame všetkým zákazníkom zakúpiť si 7,62 alebo 300 blackout tlmič vďaka jeho univerzálnosti. Ak budete mať zbraň kalibru 2,23 alebo 308 Winchester, 6,5 Creedmoor a podobne, môžete používať jeden tlmič 7,62 a v podstate nebudete počuť ani rozdiel v útlme. Je to v podstate iba merateľná vec, ale bežný užívateľ to nebude počuť. Preto vám stačí v podstate jeden tlmič na 30 rokov na všetky zbrane. Na všetky zbrane preto, lebo využíva tento Hexalook systém, čiže ak máte aj na zbrani rôzne zavity ako 14x1, 15x1, 5,8, 24 alebo 0,5 28, ak si na všetky osadíte úsťové zariadenie Hexalook, následne môžete používať tento jeden tlmič. To je jeho výhodou a samozrejme aj najúčinnejší útlm v pomere veľkosti, kde dosahuje pri 300 blackout a 5,56 až 37 decibelov. Preto odporúčame každému zákazníkovi tento výrobok, ktorý je samozrejme z tých drahších na trhu, avšak oplatí sa kúpiť jeden a poriadny. Pre pištolové tlmiče tu máme dva typy. Jedným je SMG, čiže pre deviatkové karabíny nevyrába Acheron priamy závit, ale trilagový systém od HK. Máme takéto adaptéry, čiže aj keď máte opäť rôzne zbrane s závitom 15x1, 0,28 a podobne, nainštalujete si tento trilag na ústie a tlmič opäť veľmi jednoducho založíte na zbraň. Tieto tlmiče už sú vyrobené z hliníka, sú rozoberateľné a viete ich a teda aj musíte čistiť. Záruka však na všetky produkty, opakujeme, až 30 rokov. Ďalší je pištolový tlmič. Ešte dodám, že tieto pištolové a SMG-čkové deviatkové sú veľmi ľahké, majú iba nejakých 240 gramov. Puškový nerezový má približne 480 gramov. Pištolové robíme takisto vo variantách 13,5x1 pre Glocky, Kaniky, 0,28, 13x1 a rôzne iné závity ako aj 14x1 napríklad. Výhodou u tohto tlmiča je aj to, že zadnú časť závitu si viete vymeniť, viete ju dokúpiť a teda ak budete mať aj zbraň jednu s závitom 0,28, druhú 13,5x1, tak nie je problém jednoducho túto časť vymeniť. Stačí to vyšrubovať. Tu sa nachádza pružina a tento diel. Tento diel jediný obsahuje závit, ktorý vieme jednoducho vymeniť, založiť. A môžete používať tlmič aj na inú zbraň. Takže opäť jeden tlmič v podstate na celý život. Prejdeme k malorážkovým. Opäť patrí medzi tlmiče najmenších rozmerov pri najvyššom útlme. Je takisto hliníkový s 30-ročnou zárukou. Vyrába sa v závitoch 0,20, čiže na čezety a 0,28 na všetky ostatné bežné zbrane. Takže ak vás naša ponuka zaujala, určite sa u nás zastavte a vyberte si niečo z toho.